Martin, vrátil si sa na Slovensko, vybral si si Trnavu. Prečo ten návrat z Poľska a prečo práve Trnava? Tak v Poľsku sa udiali nejaké veci. Vypadli sme tam z ligy a vlastne ozval sa mi tréner Gašparík, že či by som nechcel prísť naspäť na Slovensko do Trnavy, že majú záujem. Takže sme v podstate o tom rozprávali. Ja som to riešil aj s agentom v Poľsku cez Vislu. A oni povedali, že ma vpustia, takže v priebehu 3-4 dní sa to všetko vybavilo. Ty si proti Trnave odohral množstvo zápasov v lige, ešte ako super v trenčanskom drese alebo sereckom, ako poznáš tú Trnavu? Súčasnú. Tak, odkedy som odišiel, tak som moc ligu nesledoval, ale tak čo si pamätám, zápasy proti Trnave, tak vždy to malo dobré tempo, dobré grády a väčšinu chalanov aj poznám po tvári aj osobne, takže tak. Ty si sa pomerne rýchlo pripojil na sústredenie, na druhý deň si letel, takže asi toho oddychu veľa nebolo, ani nejaký čas na aklimatizáciu. Stihol si všetko zapadnúť, aj všetky tie rituály, nejaké prískočné a podobné veci absolvovať? Už ťa zvrtali tu na chalani Mikovič a spol? Tak áno, v priebehu 20 hodín som odišiel z Poľska, priletel som sem do Slovinska, takže jeden ten deň som si nechal na oddych, ale už na druhý deň po zápas, takže už som bol ready. V tom by som nevidel problém. A ešte nebolo nič, akurát dneska ma dali za kapitána, takže myslím, že za to zaplatím niečo. Stihol si odohrať dva zápasy proti pomerne silným súperom Rijeka, dneska Hajduk. Ako si sa cítil? Ako si sa cítil aj v rámci toho systému spartakovského? Tak musím povedať, že my sme začínali 19. prípravu o pár dní neskôr jak Trnava, takže ten prvý zápas som cítil nejakú tú únavu ešte, ale tak dneska to už bolo dobre, si myslím, lepšie oproti prvému zápasu a pomaly sa do toho dostávam. Tréner ukazuje nejaké videá a taktiky, že čo by on chcel hrať. Je to niečo iné, ako sme hrali v Poľsku, takže sa pomaly na to aklimatizujem.